Ahojte, moje meno je Martin Chudy a pokiaľ sledujete moje blogy alebo moje stránky či skupiny na sociálnych sieťach, tak určite viete, že pred týždňom 4. 7. 5. 2015 som spustil na živom webinári s mojimi hostami Vítom Schlesingerom a Vladom Zlatošom svoj tromesačný projekt, projekt CHO alebo projekt CHO, čo je CHO, anglická skratka pre carbohydrates, to znamená, že už ako určite tušíte, tento projekt bude o sacharidoch a počas tohto tromesačného projektu budem konzumovať stravu, ktorá je oficiálne odporúčaná všetkým vrcholovým športovcom, ale aj taktiež povedzme amatérským športovcom alebo bežne aj ľuďom, pretože to strava, ktorá obsahuje od 60 do približne 70 miestami až do 80% príjmu zo sacharidov, takže je to veľmi vysokosacharidová strava a takúto stravu by mali podľa Medzinárodného olympijského výboru a iných uznávaných športových inštitúcií konzumovať všetci vrcholoví športovci. Určite už pokiaľ teda viete o môjom projekte, tak viete, že môžete všetky informácie o ňom nájsť na stránke www.martinchudy.sk/projekt-CHO. Na tejto stránke si môžete pozrieť každý deň, čo konzumujem, ako trénujem a rôzne iné hodnotenia. Taktiež tam môžete nájsť výsledky mojej biochémie a iných testov, rôznych zdravotných alebo výkonnostných, ktoré som vykonal pred začiatkom testu a ktoré budem robiť po 3 mesiacoch na konci testu. Všetky tieto informácie, nielenže môžete teda priamo vidieť na mojej stránke a odoberať, zapísať sa do newslettersu, ktorý vidíte tu na pravej strane. A budú vám vlastne každý, vám budem posielať mail o svojich všetkých poznatkoch a výsledkoch. Ale všetky tieto poznatky a výsledky môžete sledovať aj v uzavretej Facebook skupine a Google komunite. Takže na týchto troch kanáloch môžete nájsť všetky informácie o mojom projekte a zdarma si môžete posťahovať na mojej stránke aj všetky e-booky, všetky myšlienkové mapy a zistiť veľmi podrobné a detailné informácie o tom, čo vlastne budem najbližšie 3 mesiace robiť. Takže verím, že mi zanecháte váš mail a vidíme sa v skupine, komunite alebo na mojej stránke. Čaute.